Správy televízie Severka. Dobrý deň, dámy a páni, srdečne vás pozývame na slávnostné otvorenie festivalu Bábková Žilina. Najstaršie bábkové divadlo na Slovensku, Bábkové divadlo v Žiline, založilo v roku 2008 tradíciu festivalov slovenských bábkových divadiel. Takou hlavnou ideou bolo pre nás to, že síce už existuje festival bábkového divadla v Banskej Bystrici pod názvom Bábkarská Bystrica, ovšem tento festival už získal štatút medzinárodného festivalu. No a bohužiaľ pre slovenských bábkohercov a bábkové divadla sa nevytvoril dosť veľký priestor na to, aby sa medzi sebou prezentovali i tým spôsobom, aby sa videli, aby sa konfrontovali, aby sa rozprávali. Po takej nejakej dohode aj s inými bábkovými divadlami, viac menej profesionálnymi, sme sa rozhodli, že by sme tento festival skúsili urobiť v Žiline. Takže sme usporiadali 0. ročník. Veľmi sa to osvedčilo, urobili sme hneď v zápätí prvý ročník, no a potom sme sa teda dohodli, že budeme robiť ako bienále každé 2 roky. Na tohto ročný festival Bábková Žilina príde všetkých 5 slovenských profesionálnych bábkových divadiel. Spolu s nimi budú zastúpené aj agentúrne a súkromné divadlá, ktoré hrávajú pre detského diváka nielen zo Slovenska, ale aj zahraničia. Festival sa uskutoční od 17. do 19. mája a diváci uvidia takmer 20 predstavení na rôznych javiskách. Je to bábkové divadlo. Žilina, veľká sála, labyrint pri Bábkovom divadle, synagoga Žilina, Marianske námestie, kde prebehne veľký sprievod bábkarov s oficiálnym otvorením festivalu, stanička Žilina S1, S2, Rosenfeldov palác, kde budú výstavy a aj divadelné produkcie. A samozrejme, novinkou festivalu je, že rozširujeme priestory o Budatínsky zámok, kde bude postavené šapito a odohrá sa tam predstavenie cirkus Charms a Majster a Margareta. Organizátori očakávajú príchod 150 hostí. Všetci by mali zostať v Žiline po celé 3 festivalové dni. Festival nesie podtitul Živý festival, lebo naozaj je to živý festival. Je to koncentrované trojdňové stretnutie ľudí, ktorí sa venujú tvorbe pre deti a mládež a hlavne tvorbe bábkového divadla. Týmto chcem aj pozvať celú žilinskú verejnosť a nielen žilinskú, ale aj zo širokého okolia, z celého Slovenska. Nech prídu a zažívajú s nami tieto naše krásne chvíle 5. ročníka Bábkovej Žiliny. Ja si myslím, že tento festival je stále silnejší a silnejší a veľa ľudí, vlastne všetci tí, ktorí sem prídu, sa na úprimne poviem, že sa tešia, že sa takto stretávame. Okrem predstavení ponúkne festival koncerty inšpiratívnych regionálnych umelcov, vyhlásenie výsledkov súťaže pôvodných dramatických textov pre deti a mládež Artur 2017 a udelenie ceny Hašterice 2017 za tvorivý čin v oblasti bábkového divadla na Slovensku. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.